Nachádzame sa v textilnej reštaurátorskej dielni, kde v nasledujúci mesiac pripravujeme jednu veľkú sezónnu novú výstavu zameranú na odev a teda inštaláciu textilu. Táto výstava je výnimočná v tom, že jednotlivé odevy budeme inštalovať na české pomery troška novým spôsobom, ktorý sme si prebrali zo zahraničia. Hlavnou inšpiráciou nám bolo Balenciaga Muzeum, kde odevy riešia tak, že ich inštalujú na tzv. Ako neviditeľné korpusy, čiže je ten odev vnímaný sám ako celok, bez rušivých elementov, ako je figurína, krajčírska a podobne. Ten samotný korpus je vlastne vytvorený z papierovo-plátnovej formy, ktorú vlastne tvrdíme škrobom. Ten postup je veľmi ťažko opísateľný, ale ten papier a to plátno vytvorí hmotu, ktorá je veľmi tenká, ale zároveň pevná, takže potom umožňuje vlastne s tým korpusom samotným pracovať už v rôznych iných formách. Dá sa veľmi ľahko orezávať, veľmi ľahko opracovávať. Vršok potom vlastne poťahujeme bavlneným úpletom. A zaujímavé je to, že vlastne sa snažíme ako doladiť aj ten poťah vlastne v tej farbe odevu, takže ten samotný korpus je úplne ako potlačený do úzadia a tak ako vlastne zlieva s tým odevom.